Dobrý deň, dámy a páňové. Takže kúpil som si toto, čo stojí veľmi veľa. Ukážem vám to. Mám to, vidíte? Som šerif. Oh, ne. OK. Poďme kempovať, aby nás murder nezabil. Pôjdem tuto. OK, budem radšej tu. A keď ma zabije, tak sa nahnevám. To je murder. Nie, že on. Nie. Nepovedz mi. Dobre. Oh. OK, no poď. Jak som to mohol mysnúť? Jak? To je taký krik. Čo to je taký krik? Jak som to mysnul? Ja som čistý núbak. Prečo máme telefón ešte fúky neposluchané? Obraťka. Ne. Help. A nie nájsť. Help. Chce natočiť jedno video a Artur to nedovolí. Tak preto je tu zvatá hádka. Snažíme sa jeho a jasne, že čím sa viac snažíme, tak tým viac chce robiť zle. Artur! Si potvora, vieš o tom? Nie? Ja som núbak. Ja som čistý núb. Máš tie potvora? Ktoré čo potvora? Balíš na každého vínu. A toto je krásne. Super. Vieš sedieť na jednom mieste? A teraz mám 179. Niečo. Super. Dobrý deň. Dovidenia.